A tu máme Iris po vyše mesiaci tréningu. Iris je border collie, má 8 mesiacov a rada lovila auta. Hovorím v minulom čase, pretože tu vo videu uvidíte, že je na tom o mnoho lepšie. Vzali sme ju na to isté miesto, kde sme trénovali naposledy a Iris je schopná ležať, pozerať sa na autá, vezme si pamlsok a takisto veľmi dobre chápe, čo má robiť. To znamená, že sa má na auto iba pozerať, nemá spúšťať lovecké chovanie, ale má zostať v kľude, za čo bude odmenená. Dokáže kráčať popri ceste, nevšimať si aut a sústredí sa krásne na majiteľa. Vidí auto, prepne pozornosť na majiteľa, za čo dostane odmenu. Pokiaľ občas zaváha, ako vidíme teraz, dokáže reagovať na povel ne. Týmto povelom vieme ukončiť už myšlienky na to, že by chcela loviť a Iris sa znova ukľudní a pokračuje v chôdzi. A tu vidíme pohľad na autá, povel ne, presmerovanie pozornosti na majiteľa, za čo získava pochvalu. Od Iris chceme ešte, aby chvíľku išla popri autách a nakoniec za tento výkon získava odmenu. Odmena neznamená, že cvičenie skončilo, takže Iris krásne pokračuje v práci ďalej a sústredí sa na to, čo má robiť. A samozrejme potrenujeme aj poslušnosť. Tu máme odloženie, keď je majiteľ blízko psa a hneď za chvíľku si vyskúšame aj odloženie, keď je majiteľ mimo dohľad psa. Ja ho istím, držím v ruke vodítko, aby sa náhodou nestalo, že pes vybehne do cesty, ale to sa vôbec nestalo, pretože pes krásne čakal a vydržal v pozícii. Teraz vidím tú chybu na záver. Presne tak. Pes má zostať ležať, keď majiteľ prichádza a nemôže porušiť pozíciu len preto, že dostane pamlsok. Zároveň vidíme, že prioritu pre psa má majiteľ. Vidí autá, sme asi 2 metre od cesty, ale aj tak sa sústredí iba na to, kam majiteľ odišiel, kedy sa vráti a krásne zotrváva v pozícii. Znovu tam bola drobná chyba, ale to docvičíme. Tu nám Iris ešte krásne predvedie zívnutie, ktoré je známka toho, že prehodnocuje svoj pohľad na danú situáciu. To je ono a pre mňa je to známka, že pes pochopil lekciu a začína svoje chovanie meniť vedome. Pes sa dostal zo stavu, kedy reagoval čisto inštinktívne, jeho chovanie by viedlo k tomu, že ho skôr či neskôr zrazí auto, do stavu, kedy dokáže v kľude vedome riešiť túto situáciu, vie sa rozhodovať o tej situácii a je to o mnoho príjemnejšie, myslím, že nielen pre majiteľa, ale hlavne aj pre toho psa. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako im to spolu ide priamo na ulici. Ak je situácia ťažšia, je vždy možnosť zastaviť, čím situáciu psovi uľahčíme a tým pádom on ju lepšie zvládne. Vodítko je celý čas jemne povolené, ale iba tak dlhé, aby sme mohli Iris kedykoľvek zastaviť, ak by náhodou vyskočila smerom do cesty. Povolené vodítko psovi hovorí, že mu dôverujeme, že danú situáciu zvládne. Napnuté vodítko naopak by psovi hovorilo, že očakávame, že urobí chybu a vybehne smerom k autám. Myslím, že jej to ide veľmi dobre, i keď sú tu ešte momenty, ktoré treba doladiť. Tréning samozrejme nekončí a najbližšie mesiace bude musieť Iris neustále upevňovať toto chovanie, zvykať si na autá, aby pre ňu bolo chodenie vedľa cesty úplne bežné. Vôbec nemyslela na to, že by po nejakých autách skákala a bola schopná v takomto prostredí chodiť na vodítku aj bez vodítka, pracovať, reagovať na povely a proste, aby sa s ňou dalo ísť kamkoľvek bez toho, že by mal človek strach, že skočí pod auto.